Ahoj, vítam vás v novej rubrike Skateboardová abeceda. Moje meno je Kristian Guen a budem vás sprevádzať. Práve sa nachádzame v skateparku na Babe a v prvom rade si ho trochu ukážeme. Ďalší skatepark, ktorý stojí za to navštíviť, je skatepark Vysočany. Je už síce starší, ale ja som sa v ňom napríklad naučil skoro všetky svoje najlepšie triky. Môžeš sa tam z menších railov, boxov, presunúť potom hneď na väčšie a zdokonalovať sa tak automaticky. Navyše je postavený v kľudnejšej lokalite a tak tvoj fokus na triky nebude nič vyrušovať. Výstavište skatepark je moderná skateplaza postavená v stromovke. Nájdeš tu prekažky od najmenších po najväčšie a slúži tak začiatočníkom aj pokročilým. V okolí nájdeš rôzne podniky, takže o snack a nápoje není núdza. V letnom období je tam k dispozícii aj sprcha, záchody a pitko s vodou za free. Takže svojou lokalitou je jedinečný a najpohodovejší. Ak už ťa streetovať čas nebude baviť, môžeš sa povoziť v minirampe alebo si zahádzať na koš. Skatepark Štvanica. Skatepark sa nachádza na ostrove Štvanica a ponúka ti tak kompletný zážitok so streetovou areou, ale aj bowlom. Svoju najväčšiu slávu získal tým, že sa tu konajú jedny z najstarších európskych závodov a spadajú aj do svetového pohára. Každoročne sem prichádzajú najlepší medzinárodní skateri a za svoje dlhé minulosti sa tu vystriedali všetky hviezdne mená skateboardingu. Takže už je len na tebe, či navštíviš Mystic Skate Cup, alebo sa pôjdeš len tak povoziť a nasaješ tým atmosféru tohto skateparku. Obe tieto časti sú pod strechou, takže si tu zajazdíš aj za nepriaznivého počasia. Využitím abecedy sa spoločne pozrieme na rôzne triky, prekážky, komponenty, nástroje, slangy a tak ďalej.